Stylový krava osrala mobil. Nedá sa len tak jednoducho, to treba spláčiť. Ale už mi išlo niečo. Keď tam nič nie je, no to... Jaj! Čo to je úplne, že fail? Krásne rovno na iPhone. To je jeden systém. Jeden systém. Je tu ináč akože zase minus 150, prečo netočiť video, ne? Aha. To sa teraz je znervozitý. Vypej, ako mi zima. Ja nemám. Kúrim, preváž. Zima mi. Párečky. Preváž kúrim, aby vám bolo. My sme mali v Bratislave solidných 5 stupňov, tu príde minus 7 solidných. 10, tu bolo na ráno. Ráno bolo 10. Ješ, čo tu bolo za peklo včera? A to v čo mám ísť? V kostolnom, čo máte? Náve túto si, toto si nahodíš. Tak dobre, no. Veď mikinu si nahoď, ona je teplá a to môžeš zabrať. No ale tady ja viem, jak to kráva, tu budem špinavý, ne? Či ne? Dáňa. My to budeme prať a ty v tom rúžovom svede. Maj, mi treba koní. Aha. Prečo to drží. To sú všetky niekde oprízva, kým ste mi prišli. Okay. No vy kde ste? Tak dlho. Kamiónu veľa išlo, tak som musel prežiť. A to bude veľmi sa sratý, či ne? No ne, ja viem. Nie, budeš voňať iba. Marek, už smrdíš ty. Nejaké gumáky. No, môžeme ísť pomôcť. Aby som to vysvetlil, dneska si dáme taký challenge s našou úctenou pani Strinou. Čo si dáme? Vodku. Dáme si také, mojou filmovou mamou. Dáme si takú súťaž, lebo taký, že kto zvíťazí, naša generácia sa stále sťažuje, že to je taká ťažká doba a všetko. A tak som si povedal, že keby tak vypli elektriku a internet, že či si máme takže nadojiť mlieka od niekiaľ, tak si idem vyskúšať, že jak to je. A máme tu majsterku sveta a svetla v dojení na krátke trate. Koľko sa tak dojí kráva? 15 minút možno je, ne? No, ja. Ale nie, to nie je, že 15 minút. 15 nie. To už aj krát by bola nervózna. Sice. Najprv postup je, opijete krávu. Aj keksy. Dajte keksy a dojíte Milku normálne, že ide z nej strika kakao. Poďte. Netočil si to? Postup je, opijeme sa najprv, aj s krávou. Keby ste to teraz cítili, ten klasika. Zdravím vás, že to nejde vonku, lebo je zima. Sande. Kedy som naposledy dojila kravu? Na družstve. To bolo koľko rokov? 15? 15 rokov. Vojta, tam má skup, tam sa ti ďalej nedávam, tam sa ti pomkne. Tak, do dlane si dáva. Najhoršiu, prečo najhoršiu? Nie, táto je krudná. Taká vyplašená. Všetci sa vyplašení. To som si nemyslel, že to je taká maturita, ale očividne, kraby dneska nemajú náladu vôbec. Vieš? Máď asi sadnúť. Deti moje. Na moja má. Keď tu koľo bolo. Parádne, jahúčko sa dojila, nie. Jahúčko, hej? No.
Že sa na to jednoduché, ale mám pocit, že to nie je až také jednoduché. Si mohol ísť ty? No ani pánovi. Ma tu už nastrašili dosť dneska. Ja. Nejdem toto. Musím nie, nejdeš? Neviem. Veď nejaké ťa aj kopne. Tebe dám tak? To ma, už ma spozna, že to je niekto iný. Danka je tak sa budem tváriť, ale idete so mnou. Tam, čo? Idete so mnou tamto. Hej, ja mám ísť s tebou. A ja mám ísť. Ale čo ja mám tu robiť akože bez nejakého neho? No neviem. Nasadni si. Sadnúť si? Ešte ide. Ahoj, Jak tam stláčať, alebo čo si mám? Stláčať, stláčať. Ty to nemusíš poďalať, nie? Čak, ale to... No, to je nedávka, veď tak je to, to treba stláčať. Ale už mi išlo niečo. Keď tam nič nie je, môžeš... Jaj! Znakrvý. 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 Čo to je úplne, že fail? Krásne rovno na iPhone. Na to máme telefón, ide ruky. Myslím si, že máme vlog. Ja mám vytýkla. Počkaj, toto tiež ide sa. Ja, nebo, mi ste telefón stavili. Na to máme telefón, ide ruky. Pokrviete sa, no. Nebo... To je v pohode. Čo ti obrazu pozakňaslo? Hej! Marek, ukáž to. Dneska som to zabil, toto tu. Stylo, toto je... Skončilo na tomto iPhone, pozrieš, aký je ten kryt proste. Ten ide rovno do koša. To... Išli sme točiť vlog od Doreny a nakoniec bude to vlog o tom, ako stylový kráva osrala mobil. Oh, je tu zima, je tu zima. Ja mám ešte celú ruku osratú, ty ch... Dobre, stylo. A so sratým iPhone. So sratým iPhone. Čau. Stylo, nesmrdie ti ruka. Ešte hej. Na kameru. Ale iPhone ešte aj do displeji so sratým. Išli sme točiť vlog o niečom a je to oveľa lepšie. A Marek odtiaľ sú, že wow, čo sa deje? A kráva mu srala na tohle. My ideme piť. Ja by som veľmi rada pila, ale už len za to, že s vami. Ja neviem ale piť. Ale nedá sa, pretože... Ona sa nejak rozpila, ne? Posledne dobe. Ja neviem piť. A jeho v živote za volant nepresvedčím, takže... Takže dnešný vlog bude asi o niečom úplne inom, tak. Ako no. Som si myslel. A bolo to celkom funny. Bolo to celkom funny. Ty nezajúš teraz ako úplný autista. Hej. Zdravím všetkých fanúšikov Mafia Corner, čekujte jeho YouTube a dajte mu odber. Pre televíziu Markýza Štefania Šalatová. Dobre? Sestri na smeje. Poďte na kávu. Na kávu. Áno, poďte. Stylo stále drhne svoj mobil. Už som ma celý umyl, je vodo tesný, takže. Aj, tak toto bolo. Toto keď ti kráva osere iPhone za liter. Idem hore! Hore, hore, hore! Ideš hore? Idem hore! A ty si nevšimol, že ono? Že... Nie, však ja som na teba točil. Vypí za žic. Posledné tri vlogy, Stefy iba chlasta vo vlogu. To nie je pravda, vlogu. To len tak vyzerá celé. Ahoj! Kráva osrala Marekovi mobil. A dnes je Jozefa, takže vezmeme bomby. Celý pôž nepijem. Idem si dať prvý pohárik. Ako začal post, ešte som pohárika nevypil. A teraz si ho idem dať, čo to sa mnou spraví. Sadnú.
Budete sme dnes z toho moc nenadojili. Strina nadojila viac, aha. Vieš, áno, aha. Noha za stativu. Noha sa našla. Točíš, či čo robíš? Nie, moc sme toho nenadojili, lebo nás vystrašili najprv, že teda, že králi kopu. Ale za to ste toho vypili veľa. Vypili sme veľa. Nadojili málo, stále smrdím stále? Jak, to už nie je jak krava, ale jak dzivaš. Ale Stina nám to vyhrala, lebo nadojila určite viac ako ja, aj keď povedala, že sa trošku bála, tiež, ne? Že keď povedali, že tie kravy trošku sú také kopnuté dneska. Ja viem, že mi asi raz mi to tam tak frcklo do toho vedra, to som si všimol a potom Mareko mobil schytal jedno lajno, takže to bol Mafiano, sleduj, pridávaj sa, čau, to bolo Zoravi dneska. Sriko, pozdrav ešte. Pozdravujem aj ja za Mafiu Korner z Oravy. Aj zo Štefy. Máme sa. Tebe som mal tam dúľa, však.